Toto je moja prvá skúsenosť s Leapmotorom C10 a motorizáciou nazývanou Range Extender. Číňania v podstate takto nazvali plug-in hybrid s veľkou až 30 kWh batériou, ale veľmi slabým iba 50 kW spaľovacím motorom, ktorý však priamo nepoháňa kolesa, ale slúži iba ako generátor na dobíjanie batérie alebo na produkovanie elektrickej energie, ktorá je priamo využívaná na pohon zadného elektromotora. No a ako to funguje v praxi? Výkon elektrického motora je takmer 300 koní a tebe už je asi jasné, že ten 50 kW motor jednoducho nedokáže vyprodukovať toľko energie, aby si mal plný výkon k dispozícii stále, aj keď je batéria tohto auta vybitá. No v praxi to teda vyzerá asi tak, že keď máš tú batériu vybitú pod 20%, tak auto ti vypíše, že výkon je obmedzený. No a bohužiaľ to obmedzenie výkonu je fakt citeľné. Vyskočí ti tu aj takéto upozornenie a ja nehovorím, že to auto v tomto prípade už neťaha, že by si ho nevedel rozhýbať, dajme tomu na 130-140 km za hodinu, ale tá dynamika je značne obmedzená a je to cítiť. Je teda troška škoda, že Leapmotor tu použil len taký slabúčky spaľovací motor. Ak by bol ten motor výkonnejší, dokázal by poskytovať viac šťavy tomu elektrickému motoru a dynamika by nemusela byť až natoľko obmedzená, alebo by nemusela byť obmedzená vôbec. Na druhej strane, tu sa absolútne nemusíš báť o nejaký dojazd. V čisto elektrickom režime s nabitou batériou prejdeš až 150 km. Auto sa nabíja výkonom 65 kW, čo na takúto malú batériu bohate stačí. No a ak už teda potrebuješ prejsť nejakú dlhšiu vzdialenosť, v zálohe máš teda benzínový motor ako generátor, nádrž na benzín a dojazd hravo dosahujúci 1000 km.